Chlapci, s obrovskou dôverou celého Slovenska sa budeme dnes pozerať na ľad v Hartwall aréne. Buli medzi Hanzušom a Getzlafom, dvoma najskúsenejšími centrami obidvoch tímov. Otvára štvrťfinálový program 76. majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji. Kanada proti Slovensku, červený proti bielým. A na ľade už máme prvú formáciu. Škoda, že to v tom nasadzovaní nevyšlo tak, aby bol Michal Hanzuš na ľade, pretože jeho slonenie pred bránkou je určite z nášho tímu to najlepšie, ale príležitosti Radivojevič, gól! Kopeckého Peč, vedieme 1-0 nad Kanadou po 6 minútach hry. Skvelý štvrťfinálový začiatok. Veľmi pekný gól. Znova je to o tom, že Branko nevymýšľal, rozhodol sa strieľať do toho trafiku pred bránkou, kde prišiel Tomáš Kopecký a myslím, že od neho sa to odrazilo do bránky, do kanadskej bránky. A je veľmi dobré, že sme využili trošku vlažnejšiu hru Kanady a dostávame sa v tomto zápase do vedenia. Teraz môžeme vidieť, že Tomáš Kopecký dostal do chráničov do kolena puk a od neho sa odrazil puk. A Tomáš dosiahol 5. gól v turnaji. Ale teraz Getzlaf prihrával Kaneovi. Ten už márne hľadal Perryho, ktorého vymenil Eberle. Tu je Hudáček, ešte prihráva spätne. Tu je Miro Šatan, príležitosti, gól! Gól! 2-0! Miro Šatan, náš najlepší reprezentačný strelec. Prvá polovica prvej tretiny patrí Slovensku, vedieme 2-0. To je štart, s akým sme nerátali, aký sme si nepredstavovali ani v tom najkrajšom sne. Šikovnosť Libora Hudáčka, surový, bol síce zblokovaný, ale Miro Šatan konečne prekonal súperovho golmana na týchto majstrovstvách. Ten predchádzajúci gól do prázdnej bránky. Teraz chladnokrvne s inštinktom tichého zabijaka. Eberle. Nastrelil ho Kaneovi, pri ňom je Sekera. Ale aj šikovný Getzlaf, ten uchmatol puk, tlačí sa pred bránku a je znížené. Po skrumáži sa presadil Corey Perry, ktorý si so svojím nenapodobiteľným inštinktom prikorčuloval k bránkovisku a koľkýkrát už profitoval z práce Ryana Getzlafa. Tak ako v klubovom drese, tak aj v reprezentačnom, nerozlučná dvojička. Zbytočný gól, pretože v doterajšom priebehu sme Kanadu vytláčali z významných pozícií. Keď sa aj dostali a udržali v našom pásme, tak chalani veľmi dobre pokrývajú všetkých hráčov. Tu využil Getzlaf svoju vysokú postavu, natlačil sa, snažil sa prihrávať, ale tá prihrávka nebola príliš vydarená a pri pokuse o vystrelenie puku Ivan Baranka v podstate prihral Coreymu Perrymu, od ktorého sa puk odrazil do bránky. Hárov puk nedoputoval do stredného pásma, ešte Kopecký ho môže vytlačiť aj s Chárovou pomocou, sa mu to podarilo, náš kapitán išiel striedať a tak ešte ponaháňal Perryho. Tu je ale úplne voľný Eberle, v medzere vynikajúci Lacov zákrok, ešte kanadská príležitosť, Skinner vyrovnal na 2-2. Využitá presilovka pre Kanadu, moment nášho striedania, na ktorý si počkal Jordan Eberle v tej veľkej medzere, ktorá vznikla medzi našimi brániacimi hráčmi. A to bol vlastne kľúč k úspechu. Aj keď potom Jano Laco dokázal odolať jeho nájazdu, tak Skinner už sa nemýlil. Tá medzera vznikla tým, že Zdeno Chára naháňal Coreyho Perryho následne išiel striedať, chýbal vzadu. Eberle sa dostal do samostatného nájazdu, Jano Laco veľmi dobre kryl, ale vracajúci sa hráči nepokryli dorážku Kanady, stav vyrovnaný 2-2, veľká škoda, pretože to oslabenie sme hrali dobre. Ale na dorážku Skinnera už Jano Laco nedosiahol. Škoda toho backcheckingu, že nebol pokrytý pred bránkoviskom našej bránky. Dopredu sa púšťa Burrows, predstihol Hanzuša. Na opačnej strane led, od ktorého odletel vydarený ledová strela. Ešte dorážka a Kanada vedie 3-2. Alexander Burrows. Už ten tlak bol naozaj drvivý. Pred
preťažená defenzíva našich si nemala kedy vydýchnuť a Kanadania dotlačili puk do našej bránky. Znovu nepokrytý hráč pred našim bránkoviskom. René Vydarený nepokryl Quarlesa, ktorý v podstate pohodlne zasunul puk do našej bránky. Z toho tlaku sme sa predtým vymanili tou presilovou hrou, mali sme šancu, Tomáš Surový nepremenil, potom Kopecký sa dostal do veľmi dobrej šance, dobre zasiahol Ward a vrátili sme sa znova pod tlak. Kanadskí hráči nás lepšie napadajú, dostávajú nás pod tlak, potom je obrana preťažená, teraz René Vydarený nepokryl Borovca, ktorý ho pretlačil hokejkou a už do odkrytej bránky zasunul puk, prehrávame 3-2. Perry na chvíľku sa odpútal od starostu, ale je v málo nebezpečnej zóne. Takisto Kane spoza bránky nedokázal prihrať presne dopredu, môže ísť Tatar spoločne s Bartovičom aj Mikušom. Dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičová šanca. Gól! Gól! Vyrovnané 3-3. Chlapci, paráda. Rýchly break. Našim vyšiel. A semifinálová nádej Slovenska ešte žije. Ward tretíkrát prekonaný v dnešnom zápase. A Milan Bartovič zrejme nadviazal na ten svoj gól proti Kanade, ktorý dosiahol v prvom zápase. Čo narobí? Jedna nepodarená spätná prihrávka, Kanadania prepadli v pásme. Puk potiahol Tatar, Bartovičová strela, ktorú si sám dorazil do bránky. Zlá kanadská rozohrávka v útočnom pásme, veľmi dobrá breaková situácia pre našich chlapcov. Ja som pozeral na tú situáciu a chcel som povedať, že Milan Bartovič išiel zle na ten tandem, malý stredom, ale nakoniec to dopadlo dobre. Backhandová prihrávka na Milana, prvá strela, Cam Ward kryl, ale dorážku, následnú dorážku už nezasiahol. Sersen, Šatan, pozbieha sa mu Mikuš. Na opačnej strane za sebou má Hudáčka. Mikuš získal puk, Šatan príležitosti. Horná zrtka zachránila Kanaďanov. Hrá vysokou hokejkou. Rozhodcovia hru prerušili. V týchto hektických okamihoch si dáme krátku prestávočku. Končí sa trest Magenta Hopkinsa. Kane napádal Sersena a v zápätí ďalší faul od Getzlafa na Juraja Mikuša. Tak Kanadania zďaleka opúšťali to zmysel pre fair play a to, čo teraz spravil Getzlaf Mikušovi, to sa jednoducho nerobí. Getzlaf chcel síce čisto trafiť Jura Mikuša, ale ten svojím pohybom sa vyhýbal tomu stretu a Getzlaf nechal nohu príliš ďaleko od tela. Zasiahol Jura Mikuša bolestivo. Väčšinou sa pri takýchto nárazoch zraní koleno, alebo je to ten klasický koňár. A obidve tieto zranenia bývajú veľmi, veľmi bolestivé. A Juro Mikuš stále leží na ľade už v opatere. Tu máme tvrdý, ale čistý hit Sersena na Kanea a toto bolo naozaj škaredé. Je to koleno na koleno. Darmo ukazoval, že rameno, keď tým ramenom Juraja absolútne minul. Toto musí Juraja strašne bolieť. Ďalšia práca pre nášho lekára, doktora Kubaševského. Ako by jej už nemal dosť. A Getzlaf končí tento zápas. Kanada bez svojho kapitána bude odolávať našej presilovke. 5 minút má Slovensko k dispozícii, aby postúpilo. Polovicu ešte v riadnom hracom čase, polovicu ešte v nasledujúcom predĺžení. Ak sa nám to nepodarí ešte v priebehu tretej tretiny, obrovská šanca. Áno, Vladimír Vujtek už to avizoval okamžite po zákroku. Určite by si skôr želal, aby mal k dispozícii Juraja Mikuša zdravého. Vychádzal mu tento turnaj, možno nie až tak čo do produktivity, ale herne bol Juraj naozaj vo skvelej fazóne. Nadväzoval na skvelé výkony z Popradu. Gól! Gól! Hanzušov ten sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. 2
minútky pred koncom a Kanada hrá so 4 hráčmi. Úžasné chvíle pre slovenský hokej. Po 8 rokoch môžeme postúpiť do semifinále majstrovstiev sveta. Výborne to chalani zahrali hneď po vhadzovaní. Michal si to namieril pred bránku. Na nič sme nečakali. Predošlej preslovej hre som si všímal, ako Kanadiania otláčali Miša Hanzuša od bránky, pretože sú si vedomi toho, aký je dobrý v slonení, v tečovaní pukov. Teraz na ňo trošku zabudli. Prišla strela a Mišo Hanzuš veľmi dobre znova stál. Dokonca tečoval puk a vedieme 4-3. Tie centimetre, ktoré hrali proti nášmu týmu, keď Šatan trafil hornú žrtku, teraz hrali s nami, pretože sme videli, že ešte Wardov dres mierne spomalil. Ten Hanzušov teč, Michalov, veľmi dôležitý gól. Slovensko je 125 sekúnd od postupu do semifinále. Kanada so 4 hráčmi. Sme zvedaví, kedy sa kanadskí tréneri odhodlajú k tomu, aby odvolali Warda z bránky. Nič iné im nezostáva. Štvorica Kanaďanov proti 5 našim. Bouwmeester prihráva Sharpovi. Tam sa ešte dobre vrátil Hudáček, zblokoval jeho strelu. Sersen bojuje spoločne s Chárom. Sharp opustil ľadovú plochu a to je priestor pre Mira Šatana, pretože Sharp striedal a vyprázdnil priestor. Na chvíľku tam Kanadiania boli iba traja. Teraz to potrebujeme takto dohrať. Možno ešte zvýšiť. Príležitosť na to mal Surový, ktorý sa vrátil Šatanovi a k Hudáčkovi. Ešte Hudáčková strela a Surového pokus o dorážku. Zostávame v pásme. Šatan prihrával Hudáčkovi, ktorý by mal pred sebou už len prázdnu bránku, ale tá prihrávka neprešla. Pozor na Tavaresa. Tavares si vylepšuje pozíciu. Odolali sme tomuto kanadskému superkanonierovi. Kanadiania s prázdnou bránkou. Záverečných 70 sekúnd tretej tretiny. Puk Hanzušovi Kanadiania uchmatli. Bol to Perry, veľmi šikovný útočník. Tak to je absolútny kanadský vabang a veľký risk. Ešte strela Fanefa. Nepresná, zastavil ju ten les hráčov pred Janom Lacom. Kopecký nevytlačil puk do stredného pásma. Kanadiania s 5 hráčmi. Teraz Radivojevič ešte sa dostáva do súboja s Fanefom. Pred bránkou Chára posúva puk, ten je v strednom pásme. Kanadiania sa opäť musia natlačiť pred našu bránku. Už len 35 sekúnd majú Kanadiania k dispozícii na to, aby v absolútnom vabanku dokázali vyrovnať. Hanzuš nedovolil tej prihrávke prejsť. Radivojevič ešte sa snažil zakončiť, nedovolil mu to Tavares. Tu je Perry. Perryho prihrávka medzi kruhy, tam kráľoval Sekera. Keith. Proti nemu Radivojevič. Sekera zastavil túto kanadskú akciu. Bližňák neposunul puk. Radivojevič, Baranka. Jeho prihrávku zblokoval Eberle, ale naši chlapci majú puk vo svojej moci a sme v semifinále! Kanada vyradená z turnaja, o čo sa postarala naša reprezentácia. Nádherný helsinský turnaj pre slovenský hokejový tím.